Teplota tratě se zvýšila. Teď je 47 stupňů. Čaute všetci. Takže ideme si zastreamovať oválíky. Ale v prvom rade som to ešte chcel troška prezdieľať. Takže sa ospravedlňujem, že to takto šaškujem. Vzhľadom k tomu, že napríklad mi nefunguje bot na JD-čku, tak si toto musím hodiť sám. Bohužiaľ. A každopádne uvidíte to na zázname na YouTube, každý kto bude chcieť. O tom nie je pochyb. A chcem sa pozrieť, ako to vyzerá, že či to už vyzerá dobre. Ale z nejakého dôvodu nemôžete vidieť... A, už to tak skočilo. Dobre, okej. No. A už ideme rovno aj do preteku, akože môj practice bol úplne slabúčký. Ale vzhľadom k tomu, že toto je MPR a ja mám 3,7 safety rating, čo sa týka oválov, tak si myslím, že ak to zajazdím dobre, tak by som mohol poskočiť rovno do Bčka, lebo tam chcem jazdiť tie NASCARy, tie NASCAR Cup, čo sú tam tie Mustangy a Camara a tieto prdele celkom, akože je to celkom halus, no. Takže toto by som chcel jazdiť. Ale bavia ma tieto traky, akurát dneska som si spravil úplne popičili verku, takže si myslím, že dosť do pohody, akurát svoje meno vzadu, čo som si dal, tak som ho skomolil aj úplne natočené na piču celé zle, ale absolútne nemám chuť zapínať znova Photoshop a opravovať to, takže tú skomoleninu vzadu si ani nevšimajte. Aj tak je cesta napis Toyota, čo som nemal informáciu o tom, že tam ten napis Toyota bude, inak by som tam nič nepísal. A na Trading Pants bolo napísané, že si tam môžem niečo dať. Tak som si tam dal svoje posolstvo a zároveň prezivku v týme Randy Jesse, ktorá je MDMA Mark. Kto vie prečo, že láska? Kto vie prečo ma volajú v Randy Jesse MDMA Mark? Lebo som si vylepšoval preteky. No, každopádne by som tu niekde si mohol nastaviť oný benzín. Či tu na chce nemení benzín? Ako? Je to fix. Ježiši, tak ma zvonujeme pod Makovi. Ak sa nebrake bias, môžem jebať. Dobre, no. Ukáž, kto tu je so mnou? Nejaké známe meno? Nič. Nejaký Moravec tu bol so mnou teraz. To bolo úplne české, také slovanské meno. A neviem, aký Moravec už prvé meno sa mi pýta. Ale možno, že tu bude, ne? No tak poďme na to, dúfam, že počuť dobre zvuk motora. Na tom streame, no uvidíme. Akože prvýkrát idem túto trať jazdiť s týmto autom. A vlastne sa je celkovo túto trať, lebo ja som doteraz jazdieval tú novú Charlotte, a toto je stará Charlotte. Tunak sa vlastne jazdieva Coca-Cola 600, ak sa nemienim, alebo niečo také. Takže... Toto je vlastne laserový scan z roku 2008, takže to tak aj trošku vyzerá, no. Kolo prvního je. Ako vidíte, žiadni diváci neprišli, pretože toto není veľmi asi pre nich zaujímavé. Takže sme tu iba my. Ale nevedím, ja ma to rozptilujem. By som tak kúkal po deťok, ako neviem, som prešiel okolo, keď len zmizli, nevieš, alebo niečo také. Alebo jak sa tam budú hádať nejaké dve deti o figurku mojej osoby s autom, alebo tak víš, no, tak čo ty vieš, aký som slavný medzi nimi, ale pozri, teraz tu ľudia sú, vidíš? Ale keď skočím do preteku, tak nie, lebo prídem ja, tak odídu. Víš, ako ma nemajú rádi za to, vidíš, aha, vravím, moja kvalifikácia, tak to nikto není. Srandujem, mám to nastavené, aby mi to nežralo FPS, nepotrebujem tam vidieť tu či nejakou poprvé, no. Popri trati, no, znači. Stačí, že tu majú tie karavany zaparkované, vyzerajú jak ono, keby to tu bol zraz s varičou píka do boha. Heisenberg, vidíš, všade karavany okolo trati, čo tam asi varíme, Jesse? Vidíš, bude tu niekde na tých sponzoroch aj Los Poyos Hermanos? Možno hej, možno ne, čo ty víš?
No nič, ideme vyskúšať zajebať nejaké dobré kolo, no čo ti poviem, poďme to vyskúšať. Možno, že sa umiestníme lepšie ako na chvoste, akože nemôžem tvrdiť, že by mi išli ovály lepšie ako roady, myslím si, že je to tak rovnako zhruba, ale, je to veľké ale, tu robí menej chyb, lebo to iba krútim volantom do jednej strany a mierne. Ale zase ničím gumy a musím byť fakt, že mŕte pomaly zo začiatku, lebo tu je taký paradox, čo sa deje na týchto ováloch, keď jazdíte. A to je ten, že prvých 10 kôl vediete a potom vás obehnú všetci. A tento paradox bol veľmi jednoducho vysvetlené tým, že proste musíš šetriť pneumatiky do tých zákrad, lebo ich zadereš ako koce 10 kôl a potom ťa všetci obehnú, lebo ich šetria. Takže tu treba extrémne uberať do tých zákrut a ja to zatiaľ akože nerobím, ne? Takže si to musím celkom natrénovať, si myslím. Ale každopádne toto je nejaký ten dôvod, že prečo sa to takto deje, ako vidíte. No, zhruba identický čas, ako som mal v praktici, to už nič extra, hej. Neviem úplne presne ešte ako prejsť túto trať, nebudem vám klamať do toľky. Ale... No a tak, hej, proste. Rozmýšľam, že keď sa tu zachádza do boxov, či tady je to, alebo až tu, alebo či som už mal skôr. Asi som už mal skôr. Okej, cool, cool. Ináč vám ukážem, akú má pajac tu na lopatku, čo robí pizzu, vieš, to on tak to hodí pizzu, tak pozri. Čakaj, kde je môj tým? Aha, pozri sa. Tunak, vidíš, že best solution, no, či easy solution, Yugiho. Aha, pozri, aký sú tu pripravení chlapci, čaute mám. Čaute, vidíš, a jaký má krk, jak ten, jak žirafa do piču. Tak sa vytrča, čo ti jeba. Neviem, že mám telefón. Tak to je zrada. Láska, nevieš, že mám telefón? Dobre, takto, sorry, že som do toho džugol, rýchlo si vyjebem tablet. Potrebujem vidieť, jak to vyzerá na tom Twitchi, víš, že? Tu som. Môj kanál, akože, jak to vyzerá. Je, dvoja ľudia to pozerajú, čaute. Neviem, kto to pozerá, ale čaute. Popiči to je dobrý štýl. No, takže čo, pripravení, ideme na to. Kľudne mi niečo napíšte do chatu, ak niečo chcete vedieť, o niečom sa porozprávať, prebrať nejaké citlivé témy, alebo povinnú výbavu v aute. Kľudne aj trojuholníkoch sa môžeme rozprávať. Viete, ako o tých nových. Ilumináckých, či aké sú to, no, ja poznám také iba, ja, víš, a... Trojuholník je nad tým. Tak, víš, no, každopádne. Sa ideme na to pripraviť. Ináč, akože zistil som, že mám úplne napiču F-ovičko, lebo ja som odhadoval, že moje oko je od monitora 70 cm, ale není to úplne tak, viete, ako my chlapí s tými centimetrami, to nevieme úplne odhadnúť nikdy. No a ja som sa jebol o 13 cm, takže vlastne je to 83, čo je ešte horšie. ale vzhľadom k tomu, že som to tak upravil, vzhľadom k tomu, že keď som bol v IKEA, ma napadlo kúpiť si meter a odmerať si to presne, lebo som neveril, keď som si to odmeral cez lidar na iPhone, ale ukazoval mi tiež 83, priznám sa. Ale teraz som si to takto potvrdil. Tak som si to upravil a mám to celé oveľa bližšie, ako aj môžete vidieť. A vlastne na boku nevidím auta ani nič, ale vlastne koniec palubovky a možno tam uvidím kúsok späťaku. Ale toto auto tam späťak nemá, hej, pri inom aute. Ale každopádne teraz sa cítim fakt, že ako keby som v tom aute, že načiahnem sa a presne tam, kde je kamera, je späťak, že by som si ho vedel napraviť. Víte, ako, je to také proste, hej, teraz je to také real, že naozaj sa cítim ako v tom aute, akurát, že pre vás je to asi horšie. Ono, čím aj viacej mám to FOVčko nastavené, že to je to bližšie, teraz sa vám tuším 122,
tak tie mikrolagy sa tam zväčšujú, takže absolútne si neviem predstaviť, ako teraz ten stream bude vyzerať. Ak je to na piču a chcete mi o tom dať vedieť, zdvihnite pravú nohu. Ja to pochopím. A držte mi palce samozrejme, ale budeme na to. Dúfam, že dneska tu nebude žiadny vyjebaný Copperfield, čo bude skákať zprava doľava. To by som sa dosť nasral, akože ak ste nevideli včera, čo bolo, tak presne takéto niečo, a.k.a. David Copperfield na R8-čke na Daytone to rozsekal a zrazu to nerozsekal a išiel ďalej. Ja som tam brzdil jak pičus, aby som ho nezjebal a zrazu, no nič, proste išiel chlapík ďalej, pozerám. Brácho, teraz si sa roztočil a ideš ďalej, čo tu hráš formu, akože tu mi figle robí šibel jeden, vieš, celé zle. No, každopádne, dneska by to malo byť v poriadku, dúfam, že takýto tu nebudú, žiadny McDonald Free Wi-Fi user. A dnes som sa rozhodol, že si zariadím ovály, takže budete vidieť takýto gulatý volant asi dneska viacej. Ale chcel by som si zariadiť aj Dallaru IR18, tá sa, ale neviem na akej trati už jazdí teraz, nespomeniem si takto z hlavy. Ale chcel by som si akože zajazdiť aj tu, len to bude čistý karnič. A vzhľadom k tomu, že sa teraz snažím dostať do Bčka a možno časom do Ačka, tak to ešte úplne není ideálne, aby som tam asi išiel, ale akože možno sa hecnem. Ak to teraz nerozsekám a dostane sa do Bčka, že mi to rovno tam skočí, tak v tom prípade by som sa možno aj nechal ukecať na tú Dallaru, že by som to dal. Ale v prvom rade teda dneska, čo je akože taký môj cieľ, hej, dosiahnuť achievement, tak to je vlastne dostať sa do Bčka. Ty vole, chlapci, ale vám to dobre nejde. To, čo ma to spomaluje, chlapci? No nič, no. Akože uprímne nemám úplne rýchlosť, hej, povedzme si, ako je. Nemal som žiadny tréning, iba som skočil na túto tráť, zajazdil som si 3 kola, 70 krát som sa rozjebal a idem do preteku. Inak povedané, dúfam, že sa tam nerozjebam, ale myslím si, že keď budem držať volant rovno a pridávať plyn opatrne, tak by som nemusel. Uvidíme sami, necháme sa prekvapiť, akože ten scan není úplne super, tá tráť je to fakt, že vidno, že to z roku 2008, je to také jemnočké. Ale zase napríklad Daytona, tak Daytona je úplne shit, tá nová, proti tomu starému, keď som si zobral IR12, čo sme jazdili ten český Carnage Cup, taký silvestrovský či vianočný, tak tam mi takto išlo vytria z ruky, ty kokos. A tú istú formulku, tú istú Dallaru som si dal na novom skene a nič, ani mi netriaslo nič, proste ruky, proste išiel som jak doma. Úplne hladké všetko, ja neviem, či to za tady vyasfaltovali. Lebo akože keď si dáte scan z roku 2008, cítite sa jak na panelovej ceste z Brna do Prahy. A keď si dáš tú novú, tak to máš ako na nemeckú diaľnicu, autobahn, vieš ako. Takže je to úplne iné. Ale no, to čo ti poviem, nemôžem sa stiažovať, mňa to bavilo na tej panelovke. Lebo to viacej triaslo, ej. Dobre. Toto je celkom halus, môže prišiť. Celkom tesnotky tu nák. Idem ve stope, neboj Zuzka. Ja viem, že je vedľa mňa. Podržím to ve smeru. Joj, na pohodu všetko. Neboj nič. No, akože je to riadna prdel, celkom to baví. Už teraz. Kolo prvního je 30,6. 17. pozice. Poslední kolo bylo 32,7. Vnější strana obsazená. Hlídej si stopu. Vnějšek je náš. A kolko se jde? 21 minut? Ne. Ty vole, 40 kůl. Čo ti, tak to bude masaker, to nemôžem tak ničiť gumy, jak to robím. Fúha. Tak to by som mal začať trocha četriť, ne? Ale hen ten vavolený typek ten, čo je predu, ty jeden, on úplne bol zadu a takto nás obehol všetkých, jaký to je fér, 16. to? Pozice. No, ale tento, vidíš, toho len karbonového, to je Ego, Ego mal taký Mercedes, to je on. A ten tam skoro, on vykúril toho chlapca s tým Monster, úplného, išiel na palite, pán. To tam sa ešte niečo zomelo, to vidno, že chlapec to úplne nevie v stope udržať, vidíš. A to preto, že má Chevrolet.
Takže ja som jazdil s tou starou a starou bol úplne na piču. A neviem, aká je táto nová, ale... Vzhľadom k tomu, že Toyota je najspoľahlivejšie auto, aké poznám, a, alebo teda značka, a je to najväčší predajca aut na svete, má skúsenosti a robí dobré auta, tak ja som sa preto rozhodol pre Toyota Thunder TRD, lebo tak trochu Toyota verím. Takže môžem skonštatovať, že som spokojný a je to veľmi pohodlná jazda, čo sa tohoto týka. Nehovorím, že zrovna kožené sedačky, hej, to nie, ale úplne pohodička, vieš, ako full výbava, servis, že jeden volant, dve padla, jedna sedačka, sieťka okolo a čau. Vieš, to ani Mercedes nemá. Hezky to podrž ve smieru. Pozri sa, chlapec má polomkajšku obieha, to pretože má americkú lajku na aute, to je plus 20 koní. Ne, kamaráde, on to úplne, dobre, no tak som dostal kontakt, lebo som ich, ja som ich rozsekal všetkých. Ty vole, ja som ich všetkých rozsekal, ale videl si, on narazil do steny, odrazil sa do mňa, ja aby som do neho nenarazil, tak som to zobral cez trávu, a on mi tam vletel a rozbil sa o môj zadok a potom tam rozbil všetkých za mnou, takže asi 20 aut. To si určite pozrieme na replayke, to sa nebojte. To je celkom vtipné. Ja som dostal za to sice kontakt 4, no pri kontakte 4 v 3,7 to už nebude na postup, to už bude minus. Lebo keď už jazdíš nad 3 a ideš o to povýšenie vyššie, tak si v žiadnom prípade nemôžeš dovoliť proste mať kontakt. Takže to ma veľmi mrzí. Vidíš, že ani neviem, či tu je nejaký fast tripper. To by som sa mal pozrieť tiež. V prípade, že by som to potreboval. Človek nikdy nevie. Počkaj, meniť pneumatiky rozhodne nebudeme. A fast tripper tu není. A tak všetkých 20, ktorých som tam rozjebal. Alebo teda, ja len za mnou, nie ja. Ja som tomu len tak dopomohol, že šťuch. Tak, sorry. Aj na budúce. A musíte označiť to prv. A ani neviem, či sa tu ide do boxov, ale dúfam, že ne. Aha, tam nejaký idú. Ale tu by nemal byť žiadny povinný pit stop, počkaj, poďme sa na to pozrieť takto. Standings, relatív. No, pohoda. Hej, bracho, ty sa nejako tu približuješ veľmi, nebúzaj do mňa. On má forte, neverím. A celkom sa to špuntuje, ide mi dosť pomaly. Ani nechcem presi prečítať tie nadávky, čo mi píšu, ja väčšinou mám... Úprimne vám poviem, že väčšinou mám... toto. Väčšinou mám vypnutý chat aj hore. Teda akože váš chat nie, vy keď niečo napíšete, ja to uvidím. Ak to není dojebané, neviem, skúste niečo napísať. Ale vidíte, alerty som si nedal zobraziť. Do boha, alerty nevidím, lebo ja som to včera preinštaloval. Dal som preč Streamlabs a dal som si sem OBS, totiž to, lebo mi to troška sekalo, no a teraz dúfam, že to už neseká, že to je lepšie, ja som aj znižil trošička kvalitu, no, alebo ten postprocessing, tak dúfam, že to je lepšie. A teda neviem povedať, či mi práve niekto dal odber, alebo čo, musím to nastaviť, fakt ma to mrzí ľudia, ale v každom prípade nech to už bolo čokoľvek. Ďakujem vám veľmi pekne a kľudne sa poďte ďalej zabávať so mnou. Kľudne mi napíšte, čo máte na srdci. A ideme na to, no. Dúfam, že už čoskoro to bude. Aha, pozrite, dve kola do zelené. No, fajne. To sa aj stihli všetci chlapci opraviť aj nakoniec, predpokladám. Hopla, hopla. Tu kúkam na lifetiming a ono. Som ti nedobrzdil skoro chlapca tu na kráha. Ale aj on má napísané, že myslivec, hej, to je nejaké poľské priezvisko, predpokladám. Áno, to je on predo mnou, Frank. A vlastne ja na to isté miesto som si na svojej Toyote dal MDMA Mark, hej. Lebo jazdenia MDMA idú dokopy, čo ti poviem. Proved by Mark Grave. A teraz ne, nebojte, teraz ne. No, bejvávalo. Každopádne,
tam mám vzadu napísané, že MDMA Mark, ale mám cez to zároveň napis Toyota a je to celé dole hlavou, takže úplne na piču. A zmetie to ostatné, to môžem preto havaroval za mnou chlapec, lebo som ho zmiatol. Týmto nápisom, vidíš to? No nič, no. stále žltá vlajka, vôbec sa mi to ne... Ty vole, on tam narazil do iného typka normálne. Okay, Marku, připrav se, závod bude pokračovať na konci tohohle kola. Jo, ten typek tam zada mnou narazil blatník inému typkovi a ešte mu ona. A ešte to dobrzil dopredu a vyšiel na trávu a išiel nazad. Ty kakos, to už je jaký čurák. No akože toto som veľmi zvedavý, že jak to dopadne. No, pekne, pekne chlapci, poďte. A toto nejaký selva. Alebo že by tam má meno a dvakrát meno kvôli tomu? No, ťažko povedať. To vidím, že všetci majú meno, tak to si asi chlapci tam nedali samovolne, len tak. Aby sa nepovedalo. Priprav sa, bude zelená. No dobré, dobré. Pripravený som, bráško, neboj sa. Zelená tá het. A štve ma to, ak stratím do riti, lebo akože fakt som dúfal, že to do bečka dneska potiahnem. Craftsman, sranda. No poďme na to, chlapci. Padla zelená. Ajo, jedeme na to. No počkaj, len ja sa tu bojím, že sa vypustím. Mne čak na pohodu. Akože ja som tam bol veľmi zatlačený do tej steny, on sa pichol medzi nás aj straja do zakruty. To není pre mňa. Nie, že by som to neudržal, ale neverím ostatným, že by to udržali, takže v žiadnom prípade. A teraz by teď spolu streamom môžem troška doťahovať. Však máme ešte 30 kôl, to sa ešte vyjebú chlapci a pozeraj, jak sa roztočil. Ty vole. Skoro ho tam sepálil úplne, ledva to udržal. Ešte, že na rozdiel od tých starých Kraxiny sa tieto autá dobre ovládajú, aj celkom stabilne. To sa nedá porovnať s tým Silverádom, ty kokos rok 2008, čo má vyhnutý blatník do predku, vyzerá to jak oné predku z nejaký, ty kokos, super grc. Keby ti oné, viete čo mi to pripomína? Úplne buba z Foresta Gumpa, ak mal tú bubu, tak presne tak vyzerá predný blatník Silveráda na ľavej strane z roku 2008. Normálne, asi tak. Dělal si to za 31,4. No, vidíš, celkom dobré, ne? 31,4. A ešte ich tu nakúkneme, pozri sa, jak sa tam čukenzi. Čukenzi! Chlapec môj, pekný. Aha, a je to tu, je to tu, je to tu. Predpovedané sa stalo s realitou. Trošku sme sa tu načukli, ale to bol iba taký Minecraft. Aj, môžem ani predbehnať do safety car. No akože, toto, že mi dalo kontakt, môj zlatý, poviem ti jednu vec, že toto bol čistý bump drafting, úplne jemnučky, hej, to bola len taká pustinka na ričku, že čo som mu dal, hej. A ono mi to tu nejak započíta, toto, že ne. Takéto veci mi tu robí táto hra, že sa to nehambí. No nič, no, tak vidíte, zase tu máme žltú vlajočku, chlapci sa tam vysekali, idú do boxov, akože nemôže mi ani povedať, že by som mu niečo ono nejaké poškodil, no dúfam, že ja som si jej rady nerozjebal, ale dobre, poďme, pridajme a ideme sa schválne pozrieť na zadok tohoto chlapca. Že ukáž mi ho, aký ho máš, no hnedý, není hnedý, ukáž. Počkaj, pozrieme sa bližšie. No trošička som ti ho oškrel, ty kokos, to aj base ti ho rozjebú viaci. Akože čo si, jak? To je úplne nič. Jeda, to je ozaj pusinka, som ti oškrel lak, no vieš čo? Som videl na AliExpresse taký sprej, že zastrikáš a ono to zmizne, aj to vyklepať, no to ti môj mechanik spraví v garáži. Za 10 minút, čo minút, sekund, u teba, bum, vidíš to, jak to, jak plechovku. No chcel by som vidieť svoje. První celého je v boxe. Aha, ale tu nejak bola, čo sa ide do boxov všetci. Dobre, tak ideme. Rýchlosť v boxech je 80 km/h. Máš dostatek paliva.
Na čo som musel ísť vlastne do boxov? Že by som musel vymeniť gumy? No to asi ne. Ty vole, on sa tam rozjebal a roztočil. Čo ti jebe? Fakt. Fakt brácho toto. No poďte chlapci, tak spravte čo musíte. Aha, ja tu mám oné optional repairs, no tie asi nebudeme úplne robiť. Môžem jebať zvysoká. Z 8 sekundové poškodenie. Včera, či nie, prečerom som jazdil Daytonu z 7,5 minúty a dával som identické časy ako oné. Ako bez toho, takže ja si myslím, že čo sa tohoto týka úplne pohode. To, že tu je nejaký povinný pitstop a využili sme to, čože to vlajky je len dobré. Som veľmi rád, že túto žltú vlajku som nezavinil ja. Je to také, normálne také zadozučinenie, že ma zahrialo pri srdci, že ó, rozjebal sa niekto iný. Jaj. No, asi tak. Toto volá aký Irvin. Čau, Braško. Ukáž. A to je myslivec? Nie, to není myslivec. Ukáž, jak sa ty voláš, chlap, to je pekný. To je Freeman. Je, to je Morgan Freeman určite. Ukáž, či si tmavý. Ukáž, potmavší chlapec si ty. Počkaj, na tejto strane máš volant. Ukáže, aký si, vystreč ruku, vystreč ten pahil, neviem. A to asi nie. To nebude Morgan, počkaj, aha, Carson, no, to nie on, ten môže byť aj žltý tento, ani to nezistím teraz. Vodička, bráčko, no offense, ja som priateľský ku všetkým, ja som len chcel vedieť, či si, či ne, ide. No a hen ten úplne vpredu, čo je, divajte, tak on ani nemal verku spravenú, on má úplne tú klasickú, jak ono, jak, keby nemá trading paint aj vpredu, ja si z toho robím srandu, že to vyzerá jak Harlekin Volkswagen Polo, ty vole, lebo to je najškarečie auto na svete, aby mohli spraviť, ty kokos. Fakt, že každý kus plastu inej farby, a keby ťa rozobrali cigáni a ty si chodil po smeti, ako hľadal náhradné diely, alebo čo. Celé zle. Ale keď už takto doné tu jazdíme s tými pick-upmi, tak nám mohli aspoň volať čo naložiť, nech sme trocha prospešní, vieš, že nejaké hliníkové ignoty, že zanes tam, nech to spracujú a spravia ti kolejnice na solárny panel, alebo čo, na výťah, no, vieš, že zanesieme ďalej trocha, lebo takto tu na prázdno. Ale vidíte, už sme poskočili na 8. priečku, čo sa týka tohoto, ja som celkom spokojný. Nie som spokojný z toho, čo bude na tom mínuse, na tom safety rating, kvôli tomu, že do mňa džugol, alebo ja neviem, alebo už akokoľvek sa to stalo, môžeme sa na to pozrieť z rôznych pohľadov. Ja osobne si myslím, že to prvé bola tak trošku moja, na polovicu moja chyba. V prvom rade on nemal naraziť do steny a ísť do mňa. Ja som nemal na výber, buď by som sa zrazil s ním, alebo sa stalo to, čo sa reálne stalo, že som išiel na trávu, vrátil sa a on do mňa džugol. Ja jednou stranou koliesť na trávu, aby som bol presný, že ja som bol liftov. Okay, Marku, priprav sa, bude zelená. Aby som sa neroztočil, čo on asi tak trochu nečakal, pričom mohol, vzhľadom k tomu, že sa ojebalo stenu, ale tak ak bol ešte v šoku, alebo nejaký otraz mozgu menší, vieš, alebo čo, tak ja ho chápem v tomto slovo zmysle zase, alebo ohľade, že áno. Ja už sa nenechám ojebať. Zelená vlajka. Tak to ideme na dnu tom. Pozri sa, jak sa roztočil koko. Normálne a skoro to nám si zrozeba. Pozor na vnitřek. Osmá pozice. Jeď pořád ve stopě. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Aha, on trafil stěnu zase. No, takže akože, takže to bude určite minus, no to som ti chcel povedať, ale nevadí, akože určite si toho zajazdíme viacej a pevne verím tomu, že dnes to vyťahneme vyššie a dostaneme sa do toho Bčka. To je taký dneškajší cieľ. Či to už bude na týchto kempingových autách, či trakoch, či kerary to je, alebo na Dallare, to už je na vás. Môžete mi kľudne napísať, že chcete kúkať Dallaru. IR18, kľudne sa je tu môžem dať na ovály. To môže byť tiež dobrá sranda. Vnitřní strana obsazená, vnitřek na pohodu.
No, nejako ich neviem, dobre, čo sa to deje. Asi možno ten damage, že tam je nejaký teda, tých 8 sekúnd. No, mal by som troška aj pošetriť tie pneumatiky, lebo cítim, že to celkom akože drhne. Je na vnitřku. Hlídej si stopu. Mezera mezi tebou a Preston. Vnitřek je náš. Osmá pozice. Takže úplne cítim, ak sa derú tie pneumatiky vpredu, ak sa tam robia tie žmolky. Teplota trate sa zvýšila na 44 stupňov. No a začal mi utekať chlapec za... Akože halos, no celkom ma dobiehajú chlapci, neviem čím to je. Jeď pořád bez tobie. Vnejšek je náš, konec drží vnejšek. Vnejšek je náš. To bolo tesnotka, keby to neliftnem, tak asi som inom, no. Ale ako to dokáže, že ma takto ešte na vnútornej strane dokáže obehnúť, tak to ozaj neviem. Devátá pozícia. Akože fakt neviem čo... Konec drží vnitřek. Kámo, ty si to vedela. Hezky to podrž ve směru. Akože, čo robím zle? Hezky to podrž ve směru. Vnitřek je náš. Niečo robím zle, no. Tak vole, ja som tam toho modrého nevidel, som sa čudoval, že to zmizel. No. Jedenáctá pozice. Čas kola byl. 32,2. Nič, no. Musíme to nejako dať. Akože v konečnom dôsledku aj tak na to, že to je úplne bez nejakého tréningu alebo podobne, tak je to dosť do pohody, ja si myslím, a som úplne spokojný, čo sa tohoto týka. Vole, no ja som sa slečil brzdu, to som ešte na hlavu asi nespravil. Pokiaľ niekto nebol predo mňa tesne. Rozdíl medzi tebou a Butler, pred tebou je 0,7. Akože musím sa určite nejako naučiť, že ako prechádza tie zákruty, lebo je to evidentné, že získavajú veľmi veľa. Máš to za. A musím nejako skúsiť tú stopu, čo dávajú, aby mali rýchlejšie výjazdy, lebo vidím, že proste to nemôžem držať na podlahe, lebo to jednak už tie pneumatiky nedávajú a vynáša ma to von. A proste už to nedrží tak, ako by to malo držať a preto nerozumiem, že ako oni dokážu mať stále takú rýchlosť. No a mne to úplne nedotáča, musím liftovať, akože... Skúsil som, že liftnem najprv, potom to pridám, nech mám rýchlejší výjazd, ale v konečnom dôsledku ten scenár bol úplne rovnaký, čo sa toho dotýka, hej, že nemôžem nejako povedať, že by som sa nejako približoval alebo niečo, oni sa aj ťahajú v tom splitstreame celkovom a neviem, no bol som tam s nimi, až tam nie som, takže robím niečo zle. Budem sa musieť opýtať Tomáša, jak to Tomáš je najväčší machero na NASCAR, čo so mnou jazdí. Dneska tu so mnou není, pokazilo sa mu čerpadlo, ale pozdravujem ho. Čau Tomáš. V závodnom chladení ide tam namontovať klasické chladenie rýchlo, čo tam mal predtým a potom ho budeme čekovať na 24 na Daytone. Se určite pozrite, keď tak Tomáš Menger 22, so to bude 24 Daytone. Ja nemám s kým ísť, takže nepôjdem. Jo, tento príbeh je smutný, napísal som život, tararara. Sorry za ten spôsob, že nespievať, bolo mi zakázané spievať. Mám zakázané spievať, inače je to pravda. Ale... Niekedy sa proste neutrhnem, je.
Jezdí se mi to fakt dobré. 11. pozice. Jedenáctá pozice, not bad, not terrible, víš jak to. Každopádne zašiel som svoje najrýchlejšie kolo, ako som zatiaľ zašiel, to je 30,8, celkom halus. Ale moje posledné kolo bolo 33,1. Takže môžem povedať len toľko, že už je to 3 sekundy horšie, alebo 2,2 sekundy horšie. Kvôli tým pneumatikám. No takže Tomáško to ví, on ví, ak jazdí na Skari, on je v tom celkom frajer, že keď sme jazdívali spolu tieto impaly, také divné krivé z roku 2009, čo vyzerali ako driftujú, ono to bolo odkopírované z toho Dodge, čo bola tá veľká aféra, že mali vlastne šikmo plechy a teda si na ľavej strane rozrážal vzduch a mal menší odpor a vyzeralo to ako keby driftuje. To bola vtedy veľká kauza okolo toho, že vlastne to auto driftuje a ako je to možné v NASCARe. A bola to tzv. Šedá zóna, museli to zakázať. To vlastne preto aj to Silverado v tej základe má, je také vyčaptané krivé. Takže asi to ok. No, akože chalani celkom oskočili, no, to nie pochyb. Ale ten jeden vyzerá, že už sa tiež trápi, že už ho asi tiež neposlúchajú úplne tie pneumatiky. Ale asi lepšie pošetril, akože, no. Akože ešte 4 kola do konca, ale to je tie pneumatiky cítiť. Čakaj, tam je veľa kdo rozsekaný. Aha, opla. Kúkam ono do boxov a ne na cestu. Mezera mezi tebou. Butler, před tebou je 5,2. No, to už je veľa, to už je. Ale akože je tam stále nejaký ten plusej, že pustí 15, takže ja som spokojný. Skôr ten safety rating, no to som veľmi zvedavý, že ako to bude. Rozestup za tebou je 3,3 sekundy. Chalán tam dymí jak lokomotíva v tých boxoch, týko sa mu buď vyvrela voda v motore, alebo to rozsekalo, čurák. Veď ale ja, no ak mu vyvrela voda v motore, ani sa nečudujem, lebo proste každý vie, že keď chceš, aby ti vyvrela voda v motore, tak musíš dať kúrenie naplno. To už žiaden bečky všetci vedia, takže chalan urobil chybu, že si nezakúril. Tak, tak, tým to je. Čo? Začína to byť čoraz nudnejšie, ja sa veľmi ospravedlňujem, či som sa neodržal v tom nejakom gape, alebo ako to nazvať, no bohužiaľ proste moje pneumatiky úplne už neslúžia ako majú a asi som úplne nenašiel ten správny recept, ako ich pošetriť a budem to musieť vyskúšať ďalší pretek, no, že ako na to, pretože takto to nejde recept. Ešte jednu šance, že toho pred sebou dostaneš. Braško, to si mi hovoril aj včera, ja, ne, není tam šance, že to pred sebe dostanem, hej. Proste, ne. Šanca, že by som to dokázal, má menej percent ako bratislavský kúpeň. A to už je čo povedať, takže akože neskúšaj tu na mňa také hrátky, že dobehne, že možno to dáš, bracho. To, ne, presne ne. Hej, on je mentálny coach, on sa snaží akože ma podporiť, povedať mi, že som lepší, ako naozaj som, aby som sa cítil lepšie možno, aby ma tak pozbudil, ale ja ako realista viem úplne, že proste ho nadobehnem. Je tento chlapec tu predo mojeho kolo, alebo možno aj dva. Takže aby ste si nemysleli, to je ešte horšie na tom, jak ja, hej. Ale to není človek predo mnou, čo predo mnou je už 8 sekúnd, dopiči, či tiebe. To je úplne tam predu, ten Ujo, aha, tam, hej Ujo, počkaj ma. O, mne vraví sluchatku, že ešte mám šanci. Pozor na vnitřek. Pozri sa, aký je oškretý, jaký je oškretý chlapec. Na pohodu. Ja, pohodičke, no. No, akože už začína dávať 34 kola, no, 36, no. Jedeš posledný. Ne, 33, 6, sorry.
Takže jakože no, je to úplně ideálně, takže cítíte úplně taky ozaj. Každopádně, dámy a páni, nachádzame sa v poslednom kole. Dámy a páni, prosadne sa usadte. Akurát pristávame do destinácie na trati Charlotte. Nachádzame sa na morskej výške 10 cm nad zemou. Môžete očakávať mierne turbulencie pri príchode do pitstopu. Prosíme, pripútajte sa. 11. pozícia. A presne takto to robím, keď jazdím, tak lietam vo flight simulátora a zoberiem nejaké lietadlo a letím z Cali alebo z Kolumbie do, na Floridu a s zastávkou vo Filipínach, všetky pašerácké, ono, vieš ako tvarím sa, že pašujem, ono, ňomky do Ameriky, vieš ako starými cestami Escobarovými. To si skúste zajazdiť úplne schválne, je to celkom prdol, to Microsoft Flight Simulator. Hlavne neprekročí rýchlosť v boxech. No ešte to tak. Ešte to tak, prekročí rýchlosť v boxech, kamarát. Čo si o mne myslíš, čo som ja? Nejaký opičák, alebo čo mňa? Opičák si myslíš, že som. Tunak si zastanem, aha. Spokojno. Ďakujeme veľmi pekne za pekný pretek. Poďme sa pozrieť, že jak sme sa tam vysekali. Ja teda, to som fakt, že mŕte zvedavý. Jak som tam toho chlapca rozbil, alebo teda, jak sa on rozbil o mňa. Okay? Budeme klamať do telky, že som to bol ja, nebo som to ja. No, tak. Nie, on bol taký lesklý, taký, jak ego je. Ego je moje, bo tak vyzerá. Dneska to řeklo 12. By. I ja pier dole, počkaj. Čo? Aha, počkaj, tak to ani ja som nebol na chybe nakoniec a ja som sa tu obviňoval už, som si išiel tu nagrezať do tváre. To nebol som ja, pozrite sa na to. Aha, počkaj, dáme si Farchase, ne, Farchase je too much. Dáme si to takto, trošku to svičneme, ale nech to máme. Hej, čo robíš, bro? Troška nevychádza. Tak sa na to pozrieme takto, hej. Vy ste nepovedali, no. Hej, a vidíte to úplne, jak to vám úplne opačne nevedí, no. Takže takto. On tam išiel do mňa, ja som kvôli tomu aha sa... A hej, je to moja chyba, ale pozrite. Pozeraj. Ja som to úplne videl, jak tam tresol, hej, a išiel do mňa, proste išiel do mňa, evidentne, nikto mi nemôže povedať, že nešiel do mňa, keby toto nespravím, tak proste do neho vrazí. A to, že som sa vrátil, tak to trochu mohol čakať už chlapec, hej, no tak som do neho džugol, hej, a poďme sa pozrieť, čo nasledovalo potom. Few moments later. Jebe ti, dobrý štýl, počkaj, budem sa pozrieť z pohľadu chlapca za ním, aj. Ideš si veselo, a jeb. Jeb. Tak toto je veľmi nepríjemné. No, toto bolo veľmi nepríjemné. Poďme sa pozrieť na výsledky. Safety rating minus 11. OK, nebolo to také zlé, ako som očakával, že to bude, tak celkom pohodička, no. Celkom pohodička. Vidíš, ja som si tu ono, ja som si tu nezobrazil tento. Chat, vidíš to? Ten chat. No, to myslím si to. To je to chat. Au. Takto. Tak. Dobre, OK. No nič, no každopádne poďme sa pozrieť, že kedy sa ide ďalší pretek.